a všetko, čo zašpiníme, pekne do poriadku dať. Nech náš domček rozprávkový je vždy krásne čistúčký. To raz skúsil, koľko práce, treba na to nikdy viacej. Hotovo! To je krásne. Všetko sa tu leskne ako zlatom kráľovstve. Á, to je nič, ale keď uvidíš, ako sa to bude lesknúť, keď vonku napadne snežik a my si tu postavíme vianočný stromček a na ňom si zapálime sviečočky a prskavky. A ten stromček vyrastie len tak z ničoho nič? Z ničoho nič sa nestáva nič. Iba ty si sem prišla z ničoho nič. Nikdy si nepočula o Vianočných sviatkoch? My, bambulkové, sme mávali sviatky lenivosti. Presne o 12. zazvonil zvon a nikto sa nemohol ani pohnúť. Raz som išla na kolobežke a zvon zazvonil, keď som mala nohu vo vzduchu. Celý rok som musela tak stáť. Ale veď to sa nedá. A dá! A nedá. A dá! Keby som to musela, tak by som to asi nevydržala. Ale toto bolo z lenivosti. A lenivosť máme bambulkové zo všetkého najradšej. Idem na to vaše bambulkovo pozrieť. Aj ty máš rád lenivosť? Lenivosť mám zo všetkého najneradšej. Ani ja ju nemám rada ako kedysi. Keď sa vrátim do Bambulkova, tak naučím všetkých upratovať. No dobre. Tak a teraz mi ešte pomôž otlačiť skriňu, aby sme pod ňou povysávali prach. No. Nejde to. Máme málo síly. A vieš prečo? Zmekli nám svaly. Málo cvičíme. Ukáž. Tečie ti voda. Čo myslíš, že ty máš tvrdšie? Ja mám svaly ako skala. Ukáž. A tebe z nich tečie mliečko. A čo bude teraz s tou skriňou? Čo by malo byť? Hneď od zajtra začneme cvičiť. Chcel by som sa pozrel, aby sme si my dvaja neporadili s tou krpatou skriňou. Chce byť slabý ako pierko, ktoré každý Vánok odfúkne. Oblečie si trenírky a tielko a hneď ráno len čo slnko vykúkne, otvára obloky a keď dnu vklzne čerstvý vzduch, zacvičí si pre zdravie a hneď je v ňom zdravý duch. Cvičíme, denne aspoň chvíľu. Cvičíme, naberáme silu, cvičíme, mláci, vekáči. Cvičíme, raz nás budú siláci. Chce mať miesto svalov mlieko, rúčky, z ktorých všetko vypadne. Kto nechce je stále kopu liekov, každý večer prv než slnko zapadne, otvára obloky a keď dnu vklzne čerstvý vzduch, zacvičí si pre zdravie a hneď je v ňom zdravý duch. Cvičíme, denne aspoň chvíľu. Cvičíme, naberáme silu, cvičíme.
koľko sme toho vycvičili. A zajtra zas. Cvičíme, cvičíme, dělně a po chvíli. Cvičíme, cvičíme, naberáme silu, silu. Cvičíme, cvičíme, maláci i vejkáci. Cvičíme, cvičíme, raz nás budou siláci. To nechce mať miesto svalov mlieko. Rústky, z ktorých všetko vypadne. To nechce jesť stále kopu liekov. Každý večer, vždy keď slnko zapadne. To otvára obloky a keď dnu vkozne čerstvý vzduch. Zacvičí si pre zdravie a hneď je v nám zdravý duch. Cvičíme, cvičíme, dělně a po chvíli. Cvičíme, cvičíme, naberáme silu, silu. Cvičíme, cvičíme, maláci i vejkáci. Cvičíme, cvičíme, raz nás budou siláci. Cvičíme, cvičíme, denně aspoň chvíli. Cvičíme, cvičíme, naberáme silu, silu. Cvičíme, cvičíme, maláci i vejkáci. Cvičíme, cvičíme, raz nás budou siláci. Tak. To bola posledná. Fuj. Tak a ide sa.